donesiem. Dávno to malo byť prichystané. Otec, má už trošku vodičky. Nie, ďakujem. Mirka, to čo robí Zorka? Prečo má v rukách dynamit? Starý pašerácky zvyk. Ten som ešte nevidela. Moja drahá, to máš na cestu. Ak by sa nechceli pustiť do neba, odpáliš nálož a urobíš si svoj vlastný vchod. Nazdár. Sergej. Dobre? Dáš? Oni. Nie, nie, tak! Nedotýkaj sa toho. Len som ti chcela pomôcť. Ivánka, dušička. Trošku úcty. Idem sa prejsť do dediny. Trhá mi to srdce. Čo to hovorila, že sa ide prejsť do dediny? Takže izbu bude mať prázdno. Teba je čo do toho? Ale nieč, nič, Svetlanka. Čo by ma bolo nič? Žena, tu je posledný. Nie, meč s tým! Možno poškodíš to. Dobre, dobre. Veniec ako veniec. Nemotruj toľko, urobím sa sám. Roza u mňa v bare furt pila griotku. No toto je síce poza ruke, ale utorela, že taká je najlepšia. No, aj, stará kamoška, tu máš odo mňa bylinky na bolesť. Ja viem, že sa hovorí, že tam hore už nič nebolí, ale niečo som ti musel doniesť. Mirka, predpokladám, že tie veci sa potom obetujú na zádušnej omši. Nie, nie, tie veci sa potom vložia do truhly. Do truhly? To je nejaký pohanský zvyk? Nie, to je len prejav úcty. Pašerákov vraj do neba nepustia cez hlavný vchod. Musia niečo prepašovať, aby sa dnu vôbec dostali. Na to je ten tovar. To budem pochovávať Rózu aj s dynamitom? No, či pána, len dúfam, že tam Zorka nedala aj rozbušku. Sergej. Nič, len srandujem. Bratia a sestry, modlíme sa k nášmu Otcovi. Mene Otca i Syna, i Svätého. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný